Prečo by bazálka nemala chýbať v tvojej kolekcii? Tento esenciálny olej je známy svojou silnou, teplou a bylinnou vôňou. Bazálka sa už odpradávna používala na problémy dýchacích ciest a ťažkosti s trávením. Esenciálny olej Basil sa dá využiť 3 spôsobmi. Aromaticky, lokálne a vnútorne. 1 kvapka tohto olejčeka dodá tvojmu dressingu alebo inému jedlu fantastickú vôňu, ale aj chuť. Moje 2 obľúbené spôsoby, ako používam tento esenciálny olej ja, sú difúzovaním alebo lokálne. Keď sa potrebujem sústrediť, difúzujem 3 kvapky bergamot, 2 kvapky rozmarín a 1 kvapku bazálky. A ak pociťujem nepohodlie v ušiach, aplikujem lokálne 1 kvapku bazálky a 1 kvapku čajovník spolu s frakciovaným kokosovým olejom aplikujem za uši a dole až po cánku. Ak sa ti páčilo toto video a chce sa naučiť viac o esenciálnych olejoch a prírodných možnostiach pre svoje zdravie, nasleduj tento profil.